Všetkých vás opäť zdravíme pri sledovaní tohto kanálu. Dnes si predstavíme lúčanskú časť Malej Fatry. Výstupy v tejto časti povedú na Kľak A následne na Veľkú lúku nad Martinom. Nocľah bude v chate Martinské hole. Prvý výstup začína na veľkom parkovisku vo Fačkovskom sedle. Sedlo spája dve významné doliny, Rajeckú a Nitriansku. Odtiaľto je to na Kľak najnavštevovanejší vrch lúčanskej Malej Fatry len 2 hodiny. Nie je to samozrejme jediná možnosť výstupu. Z obce Vrícko sa na vrchol viete dostať okolo Kľadského vodopádu za 3 hodiny. Rovnako dlho to trvá aj z obce Fačkov. Lúčanská Malá Fatra je podcelok Malej Fatry, ktorý zaberá južnú časť pohoria. Od severnej Krivánskej Fatry je oddelená prielomom rieky Váh, kaď vedie aj známa večne upchatá cesta. Jej najvyšším vrcholom je Veľká lúka na Martinských holiach, kde sa nachádza aj rovnomenné rekreačné stredisko. Kľak, výrazný skalnatý vrchol v hlavnom hrebení južnej časti lúčanskej Malej Fatry, dosahuje výšku 1352 metrov nad morom. Vrchol je výborným výhliadkovým bodom s kruhovým výhľadom na všetky okolité pohoria. Na vrchole je umiestnený veľký kovový dvojkríž. Kľak sa nachádza v centre rovnomennej národnej prírodnej rezervácie, ktorá zaberá svahy okolo jeho dolomitového vrcholu. Vidno z neho na Strážovské vrchy, Veľkú Fatru a Martinské hole. Pod vrcholom bola v minulosti umiestnená horská chata. Dôkazom sú ostatky základov a dobová fotografia umiestnená na skale. Takmer pri pramení potoka Rajčianka v Rajeckej doline sa nachádza známa obec Čičmany. Obec je najvyššie položenou obcov v Žilinskom okrese. Známa je predovšetkým svojimi maľovanými zrubovými drevenicami. Pre ich záchranu bola jej dolná časť vyhlásená za pamiatkovú rezerváciu ľudovej architektúry. Fačkovské sedlo je známe tiež prameňom rieky Nitry. Necelý kilometer pod sedlom nájdete jej začiatok. V zimnom období je sedlo vyhľadávaným lyžiarskym strediskom. K dispozícii je niekoľko vlekov a udržiavané zjazdovky. Veľká reštaurácia Saláš Kľak nasíti a odsmedí všetkých lyžiarov a turistov. Hotel Kľak, chaty a apartmány v okolí majú dostatočné ubytovacie kapacity. Druhý výstup je z Martina, z parkoviska v mestskej časti Stráne. Na Martinské hole vedú z neho 2 turistické chodníky. Po červenej značke je to ferátov Horskej záchrannej služby, kde je nutná ferátová výstroj,
Po žltej značke je to turistickým chodníkom a následne asfaltovou cestou. Rekreačné stredisko Martinské hole je dostupné aj autom. Ďalšou zaujímavou výstupovou možnosťou je z obce Kunerad pri Rajeckých Tepliciach. Na trase je totiž opustený kuneradský kaštiel lákajúci zvedavcov. Okrem Martinských holí a Matice slovenskej je v Martine múzeum slovenskej dediny. Skanzen Martin, ako sa múzeu neoficiálne hovorí, je najväčšou prírodnou expozíciou na Slovensku. Nachádza sa v Jahodníckych hájoch východne od Martina. Môžete tu vidieť až 143 exponátov slovenskej ľudovej architektúry, pochádzajúcich zo severozápadného Slovenska. Pri výstupe na Veľkú lúku míňam vysielač Krížava. Konštrukčne je vysielač veľmi podobný s vysielačom na Kráľovej holi, výšku má 116 metrov. Málo kto vie, že okrem vysielača a lyžiarskeho strediska je Krížava vďaka pracovisku pre riadenie letovej prevádzky známa v celej Európe. Z Veľkej lúky dobre vidno na Kriváňsku Malú Fatru, Kľak, Veľkú Fatru a ostatné pohoria v okolí. Najvyšší vrch Lúčanskej Malej Fatry má výšku 1476 metrov nad morom. Na vrchole je bývalý rádiový vysielač. Jeho vyžarovací výkon a dobré umiestnenie umožňoval príjem signálu na Liptove, Orave, Strednom považí a časti Moravy a Slieska. Ukončením jeho prevádzky sa vysielanie signálu vrátilo späť na Krížavu. Ako nocľah si v tejto časti predstavíme chatu na Martinských holiach. Na chate je k dispozícii až 85 lôžok a reštaurácia. Je otvorená celoročne. V prechodnom období medzi letom a zimou je k dispozícii menšia dvojpodlažná chata. V hlavnej chate je reštaurácia a kaviareň. K dispozícii sú apartmány a izby s turistickým štandardom. Parkovanie pri chate je bezplatné. Čapuje sa staropramen a nalejú vám aj borovičku. Pôvodná chata bola daná do užívania v roku 1939, no počas druhej svetovej vojny bola vypálená. Po skončení vojny sa začala rekonštrukcia cesty a výstavba novej chaty, ktorá bola skolaudovaná a daná do užívania v roku 1949. A to je v tejto časti z Lúčanskej Malej Fatry všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, dajte palec hore a začnite kanál odoberať. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a vidíme sa na budúce.